Nostalgická dušičková nálada sa postupne dostáva i do nášho regiónu. O niečo veselšie ju vnímajú žiaci a študenti, na ktorých čakajú jesenné prázdniny. Na sviatok Všetkých svätých sa pripravuje aj šala. Brány oboch cintorínov v Šali a v mestskej časti Veča budú počas dušičiek 1. a 2. novembra otvorené do 22. hodiny, v nedeľu do 21. Návštevníci cintorínov budú mať v prípade potreby otvorené aj sociálne zariadenia. Na sviatok býva často skomplikovaná dopravná situácia. Preto bude mestská hromadná doprava premávať 1. novembra zdarma. Mesto opäť Šalanom poskytlo bezplatnú a ekologickú dopravu elektrobusom. Počas tohto dňa bude posilnená aj hliadka mestskej polície.